Počúvate, alebo Počúvame. či mám odísť? No. Zengazéga Tátrán villamok cikáznak, Zengazéga Tátrán villamok cikáznak, állj meg szlovák testvér, elmúlik a veszély, szebb napok viradnak. No pijem pivo, pretože má to určitý vitamín, je to vitamín B a proste ja si myslím, že nie je to žiadna zlá látka a rád si ju dám. Ja sa musím upraviť, možná? Počkaj, Nero. Keď ma boli hrdlo, jebnem si vodku, karpatskú výchricu, na druhý deň mi je úplne super. To neznamená, že učitel fyziky v Banskej Bystrici neznamená, že si nemôže vypiť, ale môže si vypiť. Počkaj. No jasné. Prosím ťa, dve vodky, ja ti zaplatím. Zapaluj ty, ja som zapaloval. Viem zapaliť vlastne. Kúpni si na to studený citron a bude dobré. Viem to zhasnúť. Ale ja si to nevypijem. Dávaj! Môžeme sa napiť normálne. Pohoda lesná a šepot kvetín. To znamená, že človek si príde napije sa a povie si pohoda lesná a šepot kvetín. A moji študenti majú pohodu lesnú a šepot kvetín. Ja ráda piju karpatskú a všetko, čo príde pod ruku, lebo to má výkricu. Má to strašne veľa percent a tým pádom sme strašne milé k chlapcom. Ticho! No dávaj! Utíšte sa! Slovenské mamičky, pekných synov máte. Vydaj sa. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. Vychovali ste ich, na vojnu ich dáte. No, superstar, ja nie. Osud ma zavial za milou, spútal naše ruky, dal dokopy naše srdcia, ale po rokoch. Prečo naša láska upadá, ako sneh sa rozpadá, moja láska vzdialená. Ale vždy si povieme, len ty a ja, budeme obaja, moja láska najbližšia. Stanica Banská Bystrica, zrýchlený vlak, rozdiel trojosodná stanica, pravidelný príchod 13 hodín 51 minút, prišiel čtvrtý vlak, poľaj 1. Včera som sa najebal, strašne zle mi je, hlava ma bolí, grcať sa mi chce. Je to strašný deň, čo s tým narobím, do najbližšej krčmy i hneď zabočím. Po pici ráno, cicina vysíti, po pici ráno, postaviť sa nechce ti.
Počkaj, jak to ide ďalej? Aha. Ja piju všechno na čo. Či pivo, či vodka, či víno. Čokoľvek. Ja tady balím všechny buchty. Víš čo, najradšej pijem radler. Je v ňom málo alkoholu a je to proste, vieš čo je radler? Pivo a Sprite. Mám priateľku, ktorú som zbavil tu na. Presne v Šerude a mám ju rád. Našiel som si tú frajerku. Tvoj frajer. Áno. Zlaté dievča. Nie, tu nedonútime. Zbalil si nejakú buchtu? Vyzerám na to. Nie, čo si. Ale možno. Človek nikdy nevie. Nepustím ťa. Nejdem, ja som tu s niekým iným, nechaj ma. Ale veď ja ťa nikto nebalí. Otázky. Najprv tu stála len dodávka, z ktorej sa predávali hamburgery a langoše. A potom sa ten majiteľ nejak zmohol, začalo mu to ísť, lebo sem chodia autobusy a turisti. A deň od rána od 8. do večera do 10. Ale väčšinou som tu dlhšie. Do nejakej 1. 12. Každý deň. Dnes robím 40. deň za sebou. Je alkoholik a je ťažký diabetik. Pýcha si 6-krát denne inzulín. Celé dopoludne bol preč a nejedol nič. A tá choroba proste, on musí jesť, stále musí jesť niečo. A keď si nepichne inzulín a pije, tak... Mal som takedy veľký, som 5-krát skoro zomrel, vieš, na pankrát. No, pálenku, neviem, či si bol takedy veľmi z pálenky. A pil si aktívne takedy, že liter pálenky denne, ale roboty, tak vieš. Toto keď tak ti odíde vnútornosť, ešte jedného tu máme, ale ten tu není. To ti odíde normálne, pánkrát za koniec. A už nemôžem odtedy pálenku a nepijem. Vyskočím z postele, ako prebudím sa aj z hrobu. Je mi strašne blbé, hej, toto. A tak si dám dokopy deň, že ako to včera bolo. Tam sme ešte vypili to, tam sme išli, tam sme sa zastavili a potom akože už nevieš, hej. Tak to je vlastne to okno. A potom stretneš kamoša a ti rozpráva, tak ty si sa tam hádal, tam si toto rozlial, tam ti toto spadlo. Hej, jasné. 75% životných zážitkov je v krčme.